Som v Luxore. Vyzlikil ma takmer do naha. A neostáva mi nič len čakať. Tak, úspešne sme pristali v Egypte a ideme si toto užiť! No dobre, podarilo sa mi konečne dostať z letiska. Je to tak triliarda ľudí všade a to nehovorím to, čo akože sa deje na letisku to teraz. No, thanks. A dúfam, že teraz keď si zavolám Uber, tak už príde. Nesťažujem sa, ale toto som nečakal. Dorazil som na ubytko, na hotel, ktorý ma vyšiel zhruba 16 € na noc a musím priznať, že na bookingu vyzeral byť trošku šarmantnejší. Kúpelka je taká, že keby som šiel maximum low budget, čo sa dá. Že mám tu vlastne, že sprchu rovno na záchode. Jo. No toto musím natočiť. Pozrite sa, čo mi dali tí kokos na raňajky. Normálne 5 hranoliek, 2 nejaké, neviem čo to je. Čo to je. Ale akože tento tanier ma dostal, takto mi to donesla. To je extrém. No ideme sa pozrieť do centra. Začalo pridávať samo auto, týpek zobral šrobovák a povedal mi, že minútku a proste to šiel opraviť za frajerina. To takéto akože trošku menšie centrum. A idem tu nájsť banku, rozmeniť si peniaze, lebo zase ma odrbali, eurami sa tu vôbec neoplatí platiť. Takže idem si rozmeniť peniaze. Ústo, ty kokos. Čo asi strážia takéto zložky. Dúfam, že mňa. Ďalšia zaujímavá skúsenosť. Nejaký mladý týpek proste za mnou prišiel, že nech vítam akože v Egypte, tamto začal fest kecať, ako bol strašne výrečný a mal taký, že dar reči, to musím mu uznať. A týpek mi tam strašne kecal a začal mi tam maľovať a hovorí, že dúfa, že ho spromujem na Slovensku a tak, že mi dá business kartu, jak to pomaľoval všetko, tak mi hovorí, že za všetko iba, že zaplatím proste za farbu a tak, že iba 800 egyptských oných, čo je nejakých, ja neviem, 15 €, hej, teraz počítame, alebo 14. A ja že kamo, ale ja som nikdy nepovedal, že to chcem, ty si na to začal len tak maľovať a nikdy si mi nepovedal, že nejakú cenu, či to chcem kúpiť alebo niečo, tak som mu povedal, že ja to nechcem. Fú, dostal som sa do egyptského metra kahirského. Hello, can I pay in euro? كده تمام Helmet El Zab. Dúfam, to prejde. You will not find it here. OK. Thank you. S eurami tu moc nepochodíte a už vôbec nie, keď chcete dávať coiny. Tak som dal aspoň malé euričko, nech je spokojná, lebo mne tu je na chuja. I just want to tell people that I met you through Uber, so you can say hello. Hello guys, hello. Come to Egypt, because Egypt, all people here smile every time. Not Jacob. No Jaku. Jacob. You know, this is the name, this is Egyptian or Arabic name. Arabic, yeah, Yes. I heard in Morocco, in Jordan, everywhere telling me. OK. Come on. Takto sa chodí cez cestu. Konečne som zistil, ako to funguje. Pokiaľ si nezobere ženu, tak on ju dovtedy nemôže vidieť. Hej, ak je to vlastne muslimka, on je muslim, tak on nemôže mať sex ani žiadny nejaký bližší kontakt so ženou, pokiaľ si ju nevezme. A teraz mi hovorí, že aj keď vidí nejakú krásnu ženu, tak jej to nemôže proste ani povedať, lebo im to nedovolí ich viera, ani zákon dokonca, takže to je husté. Konečne sa mi podarilo rozmeniť peniaze, mám strašný stak peňazí
Keby ste chceli byť wannabe rapperi, fake it till you make it do videoklipov a tak choďte do Egyptu, prevedte si 300 € a budete mať takýto stáčik a môžete rapovať, že how I make money, I'm self-made a everything like this. Kokosa, keď sa vidím tu v tomto malom monitoriku na tej kamere, tak úplne mi začne hrať v hlave tá pesnička. New York, concrete jungle where dreams are made of. Neviem, či ma tu bude počuť, ale nachádzam sa v časti Ramzes a stále v Kahire a tu je to akože najrušnejšie a fakt to tak aj je, pretože a hlavne som pri vlakovej stanici som pri vlakovej stanici a všetci sú tu píč z toho, že natáčam a je to vlastne menej turistické miesto, je to skôr lokálne asi, ak som to správne pochopil, ale všetko čo viem o týchto miestach vlastne komunikujem iba s ChatGPT. Som v autobuse a teraz ma čaká nejakých 10 hodín cesty, čo je bomba, nie? Už máme zastávku. Cestujeme zatiaľ, že 2 hodiny. A je tu extrémna zima v tomto autobuse. Dorazil som do Luxoru živý a zdravý, alebo teda aspoň položivý. A teraz ideme na ubytko. Prišiel ma vyzdvihnúť týpek a idem si strašne dobre pospať. Vítajte v Luxore. Áno, vyzerám presne tak, ako sa cítim. Aspoň, že ten výhľad je trošku pekný. Pravý egyptský vibe, deti sa tu bijú pri mne, takú Tatranku mu načapoval. Som skoro odpadol teraz. Páči sa mi tu ten vibik. Look for the market? No. Bazaar. No. Come on here. Ma zobral na koňa. Ešte neviem ani koľko ma to bude stáť, ale hovorím, že musím vyskúšať. Hello. Nice to be here. Nice to meet you too. Where are you from? Slovakia. Chic, nice people. Yeah. Welcome. If you want to go for a sailing, here my boat. No, thanks. Motherfucker, ktorý ma povozil na koni, ma skémol, ty kokos, lebo som spravil chybu, že som mu nepovedal, že dopredu, koľko som ochotný za to zaplatiť. A ja som počítal, že proste je to jazda na koni, nie? Že typek nemôže chcieť viacej ako 300, že to dá na 200, to je proste, neviem, 4 € a už to bolo veľa za koňa. Ty kokos, ale mi povedal, že 800 chce, ty kokos, tak sme to zjednali na 500 a som nasratý teraz. Neuveríte, čo vám teraz poviem, lebo tomu neverím ani sám. Ale keď som to videl v tom menučku, tak si hovorím, že toto proste musím vyskúšať. A Čavo mi normálne aj bol uloviť tu na ulici. Toto je holub, prosím pekne. Vonia to ako jaternica. Chutí to horkasto. Horkasto to je boj. Holubie mäso mám. Holubie mäso. Vonia niečo medzi kačkou a kurčaťom. Chutí. No, konečne vyzeral ako Egypťan. I'm Abdullah. My name Abdu. My country Luxor. My family Aswan. Welcome my brother English. What's your name? Jakub. Welcome Akub. Welcome anytime, Mr. Abdullah. There are good people in Egypt. I know. Welcome anytime.
and a good friend. Nejaký mini krajčírní mi to idú upraviť na moje rozmery. Tak toto je bomba, ty kokos. A toto sedím, kým mi týpek zatiaľ za týmto závesom a upravuje na mieru moju gilibiu. Je to vybavené, ideme beer? Beer? Yes. Ideme na pivo. We're going to beer. Now, one Stella. One Stella. After sleeping. Yes. This tomorrow, bell. Can you make me a video, please? Just how I look. Oh, lovely. My walk. I'm Egyptian now. Cestou sme nabrali ešte jedného kolegu, jeho kamaráta očividne. Tak... Foto Radwan. Foto. Mr. Radwan. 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 Yeah. A ideme... How you say beer? Bira. Bira. Stella. But in your language? English beer. Egyptian bira. Bira. Yeah. Now, get to drink beer. After beer, sleeping. Sleeping, yes. Tomorrow. Tam ma neunesú, lebo ideme divnými uličkami. Ale... Nikdy nehovorte nie na takéto zaujímavé skúsenosti. Nebuďte proste uzatvorení, kyslí ľudia. Často sa popalíte, ale tá skúsenosť stále stojí za to. Aj keď sa popalíte. Takže... Neviem teraz, či oni kazia mňa, alebo ja ich. Ale... Toto nevymyslíš. Dobré ránko. To čo som spravil? Moje rock'n'roll. Dobré ráno. Je 5 hodín ráno a ja sa už chystám niekde, pretože idem zažiť niečo veľmi zaujímavé. After you? Je sa to chystáme. Je to ideme. Holland. Frank. Jakub. Takže tu je kamarát Frank z Holandska a ideme letieť balónom. Haha. Ej. Normálne som chytil stav, že za mnou už letí balón. Aha. Wow. I wanted to do like the marathon as well. Really? Why didn't you? Sold out. Sold out? Yeah. Oh shit. No. Dorazili sme na miesto. V takomto balóne za chvíľu budem. Mal som o tom celkom také trošku skreslené predstavy, lebo som myslel, že tam budeme tak, ja neviem, 5, 10. Myslím, že tam budeme asi tak 50. Let's go. No. Je crazy, jak tu proste generujú balón za balónom. Jeden vzlietne a už majú pripravený ďalší a je to tu úplná tovareň na balóny. Kvapka na mňa nejaký benzín. Jasné, že sa to muselo stať zrovna mne. Zrušili nám let, pretože vraj strašne fúka a tí, čo už vzleteli, tak majú teraz problémy. Takže samozrejme, že to, čo by som chcel najviac, nedostanem proste. Už som teraz spomínal a spomeniem to znova. Mal by som sa dať ostrihať, lebo už mám strašnú guču na hlave. Nemá to vôbec žiadny tvár, vyzerám ako ťučko. Takže som tu, dúfam môžete vidieť moje veľké cicky v tomto tričku eskovom. A ideme na to, ideme spraviť muleta, sa zvedavie teda ako to dopadne. A updatenem vás, keď ma dostriha. A podľa mňa to dopadlo celkom dosť dobre. Dobre. Dzień dobry. Good? Yes. Dzień dobry. Jak shamaksh. Dobre sa ma, dobre. Kucha ni siada. Kucha, kalarucha. Hey. Yeah, good.
Good, yeah? Oh, that's good. Hej, mám potvrdené. Very nice. Huh? Very nice. Very nice, very nice. Very Yeah. nice with this. خلاص Good, no? So where you are? Takže určite sa môžete dať ostriať v Egypte, keď si nájdete dobrého barbera na internete a let's go!